Dobré ráno, spolek, ešte raz. Ja som Vešky, dnes dozvídam u dnešného videa. Dnes nás čaká výlet, alebo skôršie turistika zo školy a ideme na Tatry. 6:28, tu sa bude čakať na spasenie. Momentálne máme taký menší problém. Dvojcestia! Mali sme tu dvojcestia, ale bola tam značka, takže dúfam, že je to pravda. Teraz je to druhá, Natália. Ale to tak asi pôjdeme takto rovno a bude dobre. Ale rovno budeš mať hovno, chápeš? No a s čím máme ešte? Cedulka. To nie je cedulka! To sú chrobáky! Tam žijú zvieratá. To je chrobačí hotel, Vanessa, to nesmieš. Ja tam idem. Nejdeš tam. Jedna skupina je moc ďaleko a druhá skupina je moc ďaleko. A my sme to tretie, čo je úplne v strede. Dámy a páni, toto je foter. Foter, Ježišmaria, to mám natočené. Foter je náš nový kamarát, náš sprievodca, lebo on tu už býva, on vie, kde sme. Super, ideme ďalej, ešte nás čaká hodina cesty. Koľko už chodíme? O nejakých 10 sme začali nejak tak, ja už mám pretočené hodinky. No už asi hodinu aj 10 minút, možno nejak tak, neviem. Takže tak, ale ideme ďalej, furt fungujeme. No, Vidíme dokedy. Poďme! Sara! Ježišmarja, kameň! Kde mám kameň? Ne! Ja som ho tam nechal, kde sme čakali! Do tašky som asi nedala. Ak pôjdeme táďa, tak si ho budeš zobrať. Ľudia! O nie! Prišli sme o foter! Chalupa! Sme tu! Sme tu! Mne sa polovujú nohy. Sme tu! Zvládli sme to! Boli stratení, ale našli sa! Opúšťame toto krásne pleso a odchádzame, lebo sme prišli neskoro. Takže tak, ešte nás čaká cesta dole, tady máte riderka, ľudí, čo bežia, skoro som sa zabila. A ja idem za ostatnými. Tentokrát cesta dole bude s týmito 3 mušketiermi. Je len 3. No. Mušketiermi? Áno. S týmito 3 dementmi. Aj, tak sa to dá povedať. Čo? Ty mi nadávaš? Vôbec. Dámy a páni, kamienok sme nenašli, to je prvá vec. Po druhé, možno ešte hľadáme, furt hľadáme. Po druhé, Jakuba bolia nohy, všetkých bolia nohy, ale Jakuba hlavne. Zistili sme ešte jednu kúzelnú vec, že hore sa išlo lepšie než dole. Výška to trošku skolabovala. Ja to tu nedávam. Tak najbližšie, keď uvidím cigána, tak poviem čau, Feru. Ale toto tam nedávam.
Pa, pleso, pa. Príliš, ak videa, to je všetko, ak sa vám videa páčilo, lajku, prípadne odber. Dislike ako a hejtujte to, lebo to není dobré. To je škoda rozprávať. Teraz je to už úplne všetko. Pozrite si nejaké video, čo budete mať. Zemka, čau. Jaj. Nie, považ sa. Gabo.